Tu je pohľad z boku, nôž z Elmaxu a toto je brúsené na kameni na Tormeku a kameň SB 250, grid zhruba 220. Viete, na vrchu to čierne, to je ihla, ktorá je teraz smerom k nám obratená, vytočená. Ako teraz momentálne tá skúsenosť, ktorú mám s týmto tu materiálom, materiál je zakalený na 59 Hz, tak dosť veľkú ihlu necháva pri brúsení. Skúsime ešte potom jemnejšie kamene. Toto je ľavá strana noža. Tá ihla, tam je vidieť trošku ten čierny pasík na vrchu a teraz smeruje smerom od nás. Takže túto stranu noža som naposledy brúsil a ihlu on vyhrnul na druhú stranu. Takže takto nejako to vyzerá. Takto máme pohľad na ostrie, prebrúsené alebo vybrúsené teraz na vodnom kameni Naniva Superstone Grid 1000. Ako keď sa na to pozriete, je to diametrálne odlišné oproti tomu, čo tam bolo predchádzajúce. Pekné, hladké, jemné ostrie. Na vrchu sa trošku črta taká čierna čiaročka, to je naša ihla. Teraz by mala byť otočená smerom od nás. Túto stranu noža som poslednú brúsil. Pozrieme sa ešte na druhú stranu, ako to vyzerá. Druhá strana noža, to je ľavá strana. Vidíte, že tá čierna čiarka na vrchu že je širšia, zreteľnejšia. Tá ihla je smerovaná k nám. To tmavé na vrchu vlastne je ihla. Ale aj tak už je teraz jemná. Krásna tenučka. Takže keď pôjde to na ďalší kameň, ktorým bude rozsutec, si myslím, že aj táto tu ihla zmizne preč. Takže si myslím, ale viem. Tak, pokračujeme ďalej. Takto máme pohľad z boku na ostrie. Teraz bolo prebrúsené na kameni SE 250 Grid 4000. Toto tu už je zrkadlový lesk. Vidíte, na konci to ostrie je tenučké, jemné, krásne. Pozrieme sa na ňo z druhej strany. Ihlu tu skoro nevidím. Tam len sa dohadujem, že tam čosi nejaké čierne je. Pohľad na druhú stranu noža, tu sa ešte čosi črta také čierne, úplne tenučké na samom vrchu. Keď sa pozrite, toto ešte sú pozostatky ihly. Ja to teraz tam utieram. Preostrím to zase na to miesto a teraz sa to tam objaví. Takže je tu ešte nejaká ihla. Relatívne vidíte, ona sa stráca, tenučka. Tak teraz skúsime ešte rozsutec. Takto máme pohľad z boku. 3-násobné zväčšenie, posledný kameň, ktorý tu bol použitý. Rozsutec. Vidíte sami, aké krásne, jemné, tenké ostrie. Není k tomuto čo dodávať. Pozrieme na druhú stranu noža. Druhá strana, ľavá strana noža. Vidíte, že po tej čiernej čiarke neostalo nič, takže tam ostrina, ja ju tam nevidím. No a keď si môžete všimnúť, ešte sú vlastne celá obrazovka je rozdelená na 3 časti. Vrch je šedé, to je vlastne pozadie, potom je časť, ktorá je brúsená rozsudcom a pod tým je zvyšok časti, ktorá bola brúsená 4000 grid. Tak tu si môžete toto rozhranie pozrieť, ako vlastne vyzerá. Toto je rozhranie medzi vodným kameňom Grid 4000 a rozsudcom. Rozsutec robí, keď sa dobre pozriete na to, oveľa jemnejšie to ostrie vyhľadí. Má v sebe nejaké častice, ktoré sú aj väčšie, tie spravia tie zúbky, ale ináč ten povrch je krásny. Hladúčky.
Tak skúsime sa pozrieť ešte na to, ako vyzerá z hora ostrie a ideme na test. Pohľad z hora na ostrie. Vidíte sami úplne tenučké. V strede tá čiarka čierna, najtmavšia, ktorá sa nám tam stráca, to je naše ostrie. Toto ostrie som skúšal, vie rezať vlas. Na niektorých miestach to ide veľmi dobre, skoro ako britva. V prednej časti v tom oblúku. Že ten vlas odpadne. Celkovo môžem povedať, že Elmax pri tomto tu kalení 59 Hz sa mi bez väčších problémov brúsil. Neboli viac menej žiadne problémy. Na začiatku akurát tá ostrina pri tom kameni Grid 220 sa mi zdala dosť veľká, ale pekne sa odstranila. Tak ideme ho testovať.